Abdullah ma jeden palac zo zlata, a jeden zo striebra, aj zo železa. A v každom paláci jedna komnata, do ktorej sa nesmie vstúpiť bez peza. Pred vchodom sa musí držať siahodlhá reč, ináč ta si 12 sluhov na teba svoj meč. Abdullah má jeden palác zo zlata, a jeden zo striebra, aj zo železa. Thank you.